Nech sa páči, tu sú výsledky. Treba ich nahodiť do systému. Vy ste sa pohádali? Nerieš. Nie je to ten známy klavirista Mario Fronec? Áno, je to on. Pozdík, rýchlo! Čo sa vám stalo? Môj palec. Odrezal som si. Doktor Chromík, poďte sem! Ako sa vám to stalo? Trošku som majstroval v garáži, odrezal som si palec. Kedy sa vám to stalo? Zhruba pred 2 hodinami. Pomôžete mi. Odveste ho na vyšetrovne. Prestaň fotiť! Vymaž to! Dajte to na ľad a zavolajte mikrochirurga. Podarí sa vám ten palec zachrániť? Mne? Čo ja s tým mám? Zavolajte mikrochirurga. Že to tak príšerne boli. No, je to rana. Rany bolia. Mám rád ženy s takýmto prístupom k životu. A to je aký? Osviežujúco pragmaticky. Ďakujem vám. Ste poklad. Mohol by som vám poboskať ruku. Ale asi sa to nehodí však. Máte pravdu. Dámy, prepáčte, ale smiem sa spýtať, že kedy mi ten prst prišiel? Viete, je tu istý problém. Čo? Čo sa stalo? Ja som to pokašľal však, ale kto si mi kedysi hovoril, že keď sa niečo také stane, tak mám ten prst dať do úzda a dnes ho tak v ústach. Bolo to nechutné, ale ja som to urobil a vyšlo tak. Nie, palec je úplne v poriadku. Chvála Bohu, takže mám šancu. A v čom je problém? Netrápte sa. My naozaj robíme všetko, čo je v našich silách, aby sme vám ten palec čo najskôr prišili. Chvála Pánu Bohu. Lebo keby to nevyšlo, tak som hotový. Ale nepreháňajte. Ja nepreháňam, ja veľmi dobre viem, o čom hovorím. Ale vaša hudba je úžasná a ľudia vás milujú, snáď by ste kvôli tomu. Tak nie, nie. Z okna určite skákať nebudem. Na to som mám rád.